Poďme mi do záhradky. Vertikálna záhrada, to ma zaujíma, čo to je? No, vertikálnu záhradu som objavila aj na Flore ako novinku, aj keď to novinka nie je vo svete, ale u nás určite. Toto je pes, to je ten Flower Puppy od Jeffa Koonsa, ktorého určite všetci veľmi dobre poznáte. A určite poznáte aj, to je z partizánskeho okolia, aj tam je taká topánka kvetinová, tá je tam už roky, rokúce. No a toto je už tá vertikálna záhrada, autorom je francúzsky botanik Patrick Blanc, ktorý vlastne 14 rokov hľadal vhodné rastliny, aby ich umiestnil takto na budovy. To znamená, že tie záhrady nie sú na strechách v horizontálnej, ale v takejto to je on, ten Francúz Patrick, dokonca aj vlasy, aj nechty má zelené. To som si pozerala všimla, práve, že on žije tou prírodou. No a takto to vyzeralo na Flore, kde bol taký domček provizorný, kde tá záhrada bola ukázaná a vlastne vystavená. Takto to môže vyzerať. Je to veľmi vhodné do veľkých miest, kde je málo zelene. Je to vlastne náhrada takých zelených parkov. Je to na vysoké budovy, takže vhodné do biznis centier alebo do nákupných centier, kde tá záhrada je vlastne od hora dole, nie je vlastne v tej horizontálnej polohe. Je to trošku ťažšie na údržbu, ale zase má to veľa iných výhod. Keď sa okná umývajú, vieš. Áno, vlastne. Vraj to udržuje klímu správnu v tej budove, pretože tie rastliny si to vedia nejak ukorigovať a navyše je to neustále sa meniaca fasáda domu podľa ročného Zlé obdobia. jazyky tvrdia, že to navrhujú leniví návrhári záhrad, že oni ležia. Že a A tak to navrhujú potom. Neviem, je to možné, ale vyzerá to naozaj krásne. Uchvatne. Ten dom, čo sme videli, tak ten bol zhodou okolností v Paríži, kde je teraz krásne počasie, takže keď sa tam vyberiete, tak pozrite si, aj tento dom je blízko Eiffelovej veže. No a